Robotická kosačka Joybi K2 chce priniesť revolúciu v starostlivosti o trávnik, a to najmä vďaka svojmu navigačnému systému, ktorý kombinuje satelitné GPS RTK s technológiou počítačového videnia Visual SLAM pre presné polohovanie na úrovni centimetrov. Pomocou pokročilej umelej inteligencie dokáže K2 optimalizovať trasy kosenia, aby sa skrátil čas kosenia a zaistilo sa dôkladné pokrytie celého trávnika bez opakujúcich sa ciest. Kosačka tiež využíva technológiu 3D Time of Flight na spoľahlivé vyhýbanie sa prekážkam bez kolízií, ktorá chráni akýkoľvek objekt na trávniku vrátane domácich zvierat i ľudí. Mobilná aplikácia umožní používateľovi si prispôsobiť plochu kosenia, nastaviť si zakázané zóny a vytvárať si vlastné mapy. Robotická kosačka sa môže pochváliť aj automaticky nastaviteľnou výškou kosenia s rozsahom 25 až 60 mm a poradí si s kosením trávnika i v strmých svahoch.